môžeš dať blízko ku sebe na diaľkový odposluch. Ja si teraz hľadám tvoju fotografiu. Áno. No. A ja som ťa sledovala na tom kanáli, tak ja som myslela, že ty ma nepočuješ vôbec. No vidíš. Tak to sú... Tak ide to... Buďme radi, že to ide takto. Naše technické veci. Dobre. No dobre. Ideme urobiť tak, aby si mala šťavu, hej? No. Tak si sadni, aby si nekrížila ruky ani nohy a vo vnútri popros stvoriteľa o energiu a o uzdravenie, dobre? No. Tak, vidíš? Pekne. No. Wow. Mária. Takto. Bude treba veľa solených kúpelí, moja milá. Dobre, dobre. Pekne to ide. No. Tak. Wow, obličky bude treba určite riešiť. Aké sú? Krásne. Budú ešte krajšie. Sú veľmi zaniesené? Nie, veľmi. Nie veľmi, ale tak. Zdravo. Oni keď budú mať viac čistoty, tak budú mať aj viac síly a ty tiež budeš mať potom viac síly. Vieš? No. Takže. Dobre, to je ono. Takže.
Ako sa cítiš? Vieš čo, taký pocit takého, nejak Prosím? tak teplo, ale také, vieš, ja mám občas aj také proste, keď ani nie spálenie, by som to vravela, ale to také, mi to príde, keď z nervov niečo také, taký pocit po tele, vieš. Viem. Toho mám také veľké obavy. Obavy nechaj tak. Obavy nám nepomáhajú. A ďalšia vec. Obavy škodia na obličky. No, práve to, že mne hlavou behá hocičo, vie. Áno. A neviem sa toho zbaviť. Tak jak keby ten strach po mne bol. Ako keby som si menej verila. Chápem. To príde. Dobre. Ale teplo mi je teraz. Prosím vás. Aj mne. Však No musí byť teplo. je august. Jo, dobre. Pečeň ti očistíme. Dobre. No. Treba tam vyčistiť pár vecí porádne. Ale je to fajn, lebo keď sa to uvoľní, tak sa uvoľní prietok energie.
To teraz bol blokovaný zjavne. Úplne som blokovaná, určite. Bude to dobre. No je to lepšie. Je to lepšie. No to bude ešte treba, Maria. Nebude stačiť raz, to je na 100%, že nie. Ale už tentokrát to urobí ti dobre, ale bude to určite treba opakovať. Na 100%. Teraz aspoň zistíme, koľko toho zvládneš, ako budeš reagovať. Mohla by si mi zajtra napísať do Messengera, ako sa cítiš, ako organizmus reaguje. Reaguje? Áno. Dobre. No jo, sekunda. Ako sa cítiš teraz počas liečenia? Taký mám pocit trošku takého uvoľnenia. Uvoľnenia, to je ono. To som rád. No, to je ono. To bude treba ešte čistiť. Mária, už toto bude pre teba super. To bude už super teraz. Ale bude treba na 100%. Po koľkých zase dňoch? Uvidíme, ako budeš reagovať. Tebe hlavne treba urobiť to čistenie, o ktorom som ti hovoril, to je trošku iného druhu, ale toto, čo teraz robím, to by malo nasledovať až po tamtom, ale veľmi dobre ti to spraví, to je na 100%. Veľmi dobre. No, No jasné. Dobre, Maria, toto je fasa. To je dobré. No dobre. Tak. S tlakom si na tom ako, povedz mi? Ráno beriem tabletku. Polku. A koľkým, bez tabletiek si mala koľko? Vždy som mala nízky tlak, 110/70, ale po menopauze Áno, ti skočil hore. vystúpil tlak hore.
Takže musela som to riešiť tak, že na ráno tabletku od tlaku. Jasné. Hej. A ten Eutirox od štítnej žľazy. Ešte ju prečistím teraz. Hej. Hej, nemám produktívnu vôbec. Odpalilo mi ju. Ešte neber až tak vážne. A koľko bereš toho Eutiroxu? 88, hej. A tak mi povedala lekárka, že ako už nemám produktívnu, že musím si dohradiť, hej, tým Eutiroxu. Tak mi dala na 88 mg teraz. Jasné. To vzduchu, tak mám teraz. No počkaj, toto ešte vyčistíme, toto musí ísť. Ešte musí ísť. Pár blokád z teba dnes dáme preč. Tak. No. Vidíš, jak to pekne ide. Jak sa teraz cítiš, to by ma zajímalo. Tak zmiešanie, tak... Zmiešanie? Tak dejak, neviem, povieš. No. Zmiešané pocity. Také zmiešané pocity. Tak uvoľnenie cítim znova, hej. Áno. Teplo mi nie je, bo bolo mi predtým. Áno. Také trošku mravenčenie. A kde, v ktorých oblastiach, prosím? A vieš čo, teraz v lakti to mám v ruke, bo predtým po tvári mi to ako keby prechádzala, ale teraz po ruka. No, tak sa nám čistia dráhy pekne. Super. Bude to ešte určite treba opakovať. Toto v rámci relácie ozdravovňa sú také rýchle liečenia, hej. Ale prospešné. Ale teraz sme cez ozdravovňu? Áno, teraz sme v... Normálne ideme. Áno, je to ozdravovňa, akurát som to zapol cez ďalší stream, nie cez ten, ktorý som ohlásil. Lebo nevedel som to poriadne zapnúť, celý dôvod je ten. No, tak ale zapol som ho. Ale toto som si našla, lebo ja už som bola nervózna, pravím, chcem byť v tom, ale nevedela som to tiež nájsť. To sa ti vôbec nedivím, pretože ja som tiež musel trošku študovať. Vysielam to cez taký počítačik malý a musel som tiež pochopiť pár zákonitostí fyzikálnych na ňom. Je to v poriadku. No. Počkaj ešte chvíľočku.
Teraz si cítila čo, prosím? Teraz som cítila, keby mi to vchádzalo do dlani. Toto. Postupne, ako telom mi to išlo do rúk, do dlani. To mravenčenie. To som chcela. To také postupne uvoľnenie do tých dlaní. Áno. Pre mňa je dobrá tá informácia, lebo viem, čo sa deje v tele, ako telo používa ten prúd energie. Ako reaguje. Áno, ako reaguje, tak. Citróny máš doma? Teraz asi ani nič. Citróny sú potrebné? Citróny vždycky treba mať doma. Keď náhodou vyskočí tlak, 1 citrón do 2 deci vody, vyžmýkať celý a vypiť. A za 10 minút zase citrón do 2 deci vody a vypiť, pokiaľ náhle vyskočí tlak. Ja veľmi citróny, vieš, nie som milovník, lebo kvôli tej kyseline, hej? Viem. Aj. Ale pokiaľ treba urgentne stiahnuť tlak, tak kyselina, nekyselina. Dobre. No, dobre. Dobre. No jasné, že dobre. Dobre, Mária. Dobre. A ešte sme chceli tú štítnu aspoň violetnou prejdeme. Nech sa zabudí. No, dobre. Není úplne neaktívna, ale ani sa nejde pretrhnúť. No a čo by mala robiť, keď tam dáva Euthyrox, nie? Lebo ona mi vravela, že som tam mala 3 uzlíky, lekárka. Že čo, prosím? Nerozumel som. Že som tam mala 3 uzlíky, najprv, keď to sledovala. A neviem po jakej dobe, však to mi potom povedala, že ja tak dosť zarazilo, že v taký krátky čas, čo len trebalo sledovať, zrazu zapálená. Vravím, tou menopauzou sa veľa o mňa pomenilo, lebo aj s tým tlakom, to dačo podobné ako moja mama. A napríklad mama moja, ona nemá s tou problém. Dobre. Takže toto nemá. Nebo nič. Zeller koľko piješ? No dneska som mala asi 4 deci. No, to sa mi páči. Deci, To sa mi páči, to je ono. a už aj lepšie sa mi pije. No, ja napríklad Zeller, napríklad aj tu nemám veľmi rada, lebo tá vôňa, vieš, tak odpúta. Ale úplne si zvýkaš. Hovor poriadne do mikrofónu, bo neviem, či hovoríš pekne do mikrofónu, aby ťa bolo rozumieť. Že čo? Ešte raz? Že najprv som si nemohla zvyknúť na tú vôňu, hej, lebo ja veľmi Zeller nemusím po vôni, hej. Aha.
Hej. Ale teraz už som si tak dajak aj zvykla. Hej? Áno. Ja ho milujem a keď si uvedomí človek, koľko prospechu, koľko zdravia mu zelerová šťavička prináša, tak sa mu tak začne páčiť tá vôňa, že až. Hej, hej. Hej, ono to si zvykneš časom na to. Áno. Hej. V krku čo cítiš, prosím ťa pekne? Teraz? Áno, práve teraz. Najprv som mala zase taký jak tlak. Kde? Jak do hrdla. Áno. Jak do hrdla, keby mi to išlo. Áno. Hej, ale sa mi zdá, že to aj ustupuje. Áno. Je možné, že to hrdielko teraz bude možno aj taký 1-2 dní také citeľnejšie. Ale to je v pohode. No, teraz púšťa vonku, páni. Tam je totižto, Mária, tá štítna žľaza si myslím, že môže byť v pohode, ale je tam toho veľmi veľa uzavretého a ja som to teraz odštupľoval, no a pôjde z toho. To pôjde a pôjde a pôjde. Aj to bude treba opakovať, to čistenie, no ale jak ide. Bude jej oveľa lepšie tej štítnej žľaze. Tak cítim tak do tváre také... Povedz čo? Neviem. Ja to neviem opísať, či je to taký jak tlak do tváre takisto. Áno. Také sa mi zdá. Jak tlak. Áno. No. No, dobre. Ešte cítiš do tváre ten tlak taký? Ešte je tam? Tak trošku ustupuje sa mi zdá. No. Som zvedavý, jak dlho to bude trvať. Jednoducho som spriechodnil, vyťahol som štuplík, lebo energia potrebuje v tele prúdiť. A štuplík zavádzal, štuplík teraz, a to, čo ho tvorilo, teraz bude odtekať, ale energia sa už začína pekne spriechodňovať, no tak ono to bude trvať deň, 2, ten proces a bude ma veľmi zaujímať, ako sa bude prejavovať. Pokiaľ je tam taký nával, tlak alebo čo, na to je dobré hýbať sa, pomôcť tej energii pohybom pekne správne prúdiť, OK? No. Dobre sú pre teba, veľmi dobré, kľudne aj dneska večer by si mohla dať solený kúpeľ. Normálne 2 kg kuchynskej soli do vane, ležať 40 minút. Každý večer dávam poctivo teraz. Veľmi múdro, tá aj dneska si daj. Áno. Aj dneska si daj poctivo, teplá vodička, to dobre pre teba je teraz, pekne roztiahnuť cievičky. No, je hodín 19:13, tak trošku sme to predložili oproti uvedenému. Tak, Mária, prajem ti nádherný večer, buď zdravá, daj mi zajtra vedieť, ako sa cítiš. Dobre? Dobre, ďakujem krásne, pekný večer aj teba, Rino. Ďakujem pekne, ahoj. Ahoj. No, tak ďakujem vám pekne za pozornosť, milí priaznivci zdravia. No a dnešné vysielanie relácií ozdravovania je ukončené týmto. Tak, teším sa na vás na budúce. Ďalšie vysielanie by malo nasledovať za 1 týždeň. Určite uvediem pred vysielaním. Takže, dovidenia, pekný večer.